Ahojte, dneska vám poviem trochu viacej o týchto Štramackých topánkach na motorku Modeka Konrod. Poďme sa na ne pozrieť. Určite, že poznáte, idete napríklad do mesta a nechcete si brať motorkárske čižmy alebo idete kam, s kamarátmi niekam von a na to sú presne vhodné práve tieto modeky. Uh, sú to vlastne tenisky určené na motorku, to znamená, že dá sa v, tých, v tom veľmi dobre chodiť, sú veľmi pekné a samozrejme splňajú aj tú bezpečnosť. Tú bezpečnosť vlastne splňajú tak, že sú odolné voči skrutu, rovnako tak sú aj pomerne vysoké, to znamená, že keby aj počas jazdy nastane nejaká situácia, zložíte nohu dole, tak tým, že sú vysoké, tak počas jazdy, keď položíte nohu na zem, tak sa vám ako keby nevizuje, nevytočí sa vám, čo bežne býva pri nehodách napríklad. Takže a sú, sú, vysoké, a rovnako tak aj majú membránu proti vode, to znamená, že taký ľahký dáž znesú. No a na povrchu je matná hovedzia koža a Naozaj veľmi pekné, samozrejme chrániče na radičku, nesmú chýbať. No a ak by ste si mysleli, že keď takéto sú kožené, tak nedýchajú, tak naozaj dýchajú. Vpredu práve ako je jazyk, tak jednoducho je tam taký materiál, že to jemne vetrá a naozaj sa vám tam nezapariate nohy. Okrem iného sú ešte vystúžené aj tuto na na boku, to znamená, že keby ste náhodou že, že, spadli alebo jednoducho práve tieto členky máte chránené pri rôznych nehodách napríklad. Takže naozaj veľmi šikovné, ja v nich teraz jazdím pomerne dosť často a práve na toto leto, keď je také, takto spárno a horúčava, tak sú úplne ideálne. Dostupné sú v dvoch farbách, v čiernej a takej hnedej, a podľa toho, čo, vám, čo sa vám viacej hodí. A to, to použitie je naozaj že vhodné, dajme tomu, na, aj na skútre inak, a rovnako tak aj na nejaké naháče, coffee racere, a rovnako tak aj na turistiku, na, keď napríklad nejdete na nejaké dlhé vzdialenosti. Na tie dlhšie vzdialenosti samozrejme odporúčam už normálnu turistickú obuv na motorku. Toto je Modeka Konrod a naozaj veľmi odporúčam. No a budem rada, ak dáš like na toto video a odoberať tento kanál, aby sme mohli samozrejme otestovať aj také rôzne iné príslušenstvo na motorku a na cestovanie. Vidíme sa pri ďalšom videu.